Jo, zdraví tě Bohuš. Ďalší diel 365-ky, 21.2. Tak sa nažer, bratu. Práci dneska dusno, čaká sa audit. Je radšej audio a vyvaliť sa na byt. Ženy nepríjemné sú, nechcú sa o ničom baviť. Boja sa o kreslo a sú schopné pohľadom ťa zabiť. Proste vraždy, nedá sa fajčiť. Dnes by ťa určite nabonzoval každý. My sa hrajeme na bubco, máme čapice a plášte. Rukavičky z igelitu ako náme ďalšie básne. Je mi to jedno, kto to jak prežíva. Ale nech sa kvôli sebe na druhých nevyžíva. Celý dvor vypadá jak zo sociku kuchyňa, akor keď je šéf kuchárom naša mama Olina. Nejsem kus dilina, aby som to celé chápal, že v živote je celkom dôležitá práca. Som si vybral, kadiaľ budem kráčať, a mňu si tomu šéfovať iba výplatná páska. Celý dnešok mi prišiel ako kafe bez cigy. Neviem, či všade behajú iba sami debili. Možno som debil, ja fakt neviem posúdiť. Možno je to tým, že nemám čo pohúliť. Prdím ako Leon, každý prd je jak špion. Asi to večer budem musieť zaliať pivom. Ale ne, neznám pokoj, dáme z Hello Vaňu. Bublinková kúpeľ a žena mi umie hlavu. Vlasy čistý heavy metal ako AC/DC. A stejne to skončí zase u nás doma v prítmi. Vlasy čistý metal ako AC/DC. Ale stejne to skončí u nás doma v prítmi. U nás doma v prítmi, jo. Po práci sme s publikom riešili krízu stredného pohulu. Nech mám večer pre múzu. Volám svojmu fellovi, ale ten práve nakupuje, čo sa kráti, ale nám autíčko štartuje. Zlatá Helenka to s nami vzala cez Prahu a parkovať jak moja, takto musíš mať odvahu. Smer gitary CZ pre digitálnu ladičku. Pojem ti fakt, som nečakal takú mini krabičku. V repre balíme paličku, jebem pivo, dávam punč. Kecam s bráchou, rozum, nerozum. Pohoda jazz, dávam ti denník a večer si dám TV. Liga majstrov mi zorničky rozšíri, už sa vidím v župane a s mojou na gauči. Koniec dobre, všetko úplne, najviac popiči. Takže toto nakoniec dopadlo dneska všetko dobre. Hauča, ešte raz dík. Public zdravím a všetci ostatní. Zajtra ďalší diel a toto bol dnešný, aj keď celý deň mi bolo na piču, tak večer je super a tak to má byť asi, ne? Čau.